V rámci týždňa dobrovoľníctva skupina dobrovoľníkov pomohla premaľovať oporný múr v zariadení pre seniorov a domove sociálnych služieb. Natreli ho disperziou a finálnu podobu mu dajú žiaci zo základnej umeleckej školy Petra Michala Bohúňa. Prišlo 5 dobrovoľníkov z rozvojovej agentúry Žilinského samosprávneho kraja sekcie mládeže. Sme veľmi radi, že nám takto idú pomôcť a dúfame, že sa dohodneme aj na ďalšej spolupráci. Tento múr sme už kedysi malovali. Bola tu snehulienka a podobné útvary, len tým možno aj, že tie stromy sú, aj slniečka toľko nie, tak už bol taký zanedbaný, machom potiahnutý. Takže naši pracovníci to vyčistili s obyvateľmi. Chcela by som veľmi poďakovať aj pánu Miroslavovi Kupčovi, ktorý nám vlastne od začiatku pomáha s úpravou múru, hľadal aj odborníkov, ako to treba dobre urobiť, aby to vydržalo niekoľko rokov. Má u nás maminku, často tu chodieva, tiež ho trápilo, že ten múr vyzerá tak, ako vyzerá. Zariadenie uspelo aj s Tesco projektom, v rámci ktorého dostanú podporu na finálne namaľovanie múru. Dobrovoľníci im prišli pomôcť so základným náterom a bez nároku na odmenu. V rámci Európskeho týždňa mobility žiaci zo základnej umeleckej školy Ivana Balu spríjemnili cestujúci mestskej hromadnej dopravy čakanie na zastávkach. Počas akcie Veselý autobus im zahrali a zaspievali. Mali sme už akciu na bicykli okolo Dolného Kubína a chystáme mnohé ďalšie. Jednou z nich je aj táto akcia, ktorá sa volá Veselý autobus, a kde vlastne hráme cestujúcim v hromadnej doprave, plus ich obdarúvame nejakými drobnými darčekmi za to, že využívajú verejnú dopravu a nejazdia osobným automobilom. Cieľom akcie bolo rozveseliť ľudí a zároveň ich motivovať, aby robili viac pre svoje zdravie a životné prostredie. Polícia v Dolnom Kubíne vyšetruje lúpežné prepadnutie futbalových fanúšikov. Tí sa 16. septembra približne 18:30 vracali z futbalového zápasu v Námestove. Na ceste v obci Hruštín ich auto Renault Clio zablokovali doposiaľ neznámi maskovaní páchatelia dvoma motorovými vozidlami značky Peugeot 5008 bielej farby a čiernym Volkswagen Golf s poľskými evidenčnými číslami, pričom im z vozidla odcudzili rôzne veci. V tejto súvislosti sa polícia obracia na verejnosť so žiadosťou, aby vodiči a svedkovia, ktorí 16. septembra v dobe od 18:00 do 19:30 prechádzali cestou z Oravského podzámku do Námestova späť a majú kamerové záznamy zachytávajúce daný úsek cesty, prípadne v tom čase prechádzajúce motorové vozidlá, aby tieto záznamy či informácie poskytli polícii. A to buď na bezplatné telefónne číslo 158, alebo prípadne na uvedené telefónne číslo a e-mailovú adresu.